sluch, ako rozmýšľam nad tým, že vám trošku znížim tie body, no ale teraz, že to zdvihnem. Lebo ako si moc to zneužívate. Nie. Mommy Hunter. Inak Grov, a bol by záujem Prosím. aj o Pôjde? Gus tak v Kam tvojej chceš ísť? komunite? Jasné, že by bol záujem. Ja to Lebo nemám. keď nás takto veľa nedáme... však to je Gus zdarma. tak, to je zadarmo. No, Čo Gus Gus Duck, môžeme zahrať Gus Gus Duck, ja neviem, ako sú na tom chalani. lebo je nás tu veľa, to by sme mohli skúsiť. Ja Ja. nemám. Nás 9. Ja Gus Však Gus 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 celkom Duck je zadarmo, fetujem. to stiahneš. Ja to je zadarmo? Ja takto. No, Áno, to to je je na Steame zadarmo. zadarmo. Ja. Cucaj kamarát, cucaj. ale až ti to je moc zase, tak mi môžeš za to poslať nejaké peniaze. Že čo? Že až mu je to moc lacné, že to je zadarmo, môžeš mi za to poslať nejaké peniaze. Presne tak, chat. Chat, 10 € donate, lebo vás mám piči úplne, všetky vypínam stream hneď, on státe aj on. Ak Inak chcete kam aj sa voľný dívaš? zadarmo, pošlite každému streamerovi 10 €. Budú hry za peniaze. Chat, ja som veľmi lacný, 6,9. Poznáte. OK. A keď niekto Počkaj. pošle 69, čo urobíš? Vyzlečíš sa celý Netrúb, do naha? kokot! Za 6,9 si dávam dole tričko, no, na 5 minút. Ale za 69 myslím. Keď No dá tak niekto sa vyzliekam tiež na hodinu. Jaj. Na hodinu idem bez trička, ale A takže nemôžem ani cez 690? A 690? 690 ti príjem rozbiť piču nahy. Hej, dobre. Počkaj, kde mám tú požičku? A v No tej na čo banke sa viac to je? teším? Na to, že ti dá na piču, alebo že príde nahý? Čo vám jebe? To čo tu špekulujete, hej? A ja taký, aj jedno, aj druhé. A Pískaj, to čo to kokot! máte za grupáž, ty vole, hej? Počkaj, on je tu, kde si. Kde? Ja neviem, kde je. Hej. Dobre, vyhral. GG. Môj zase si zabugovaný, že? Ešte sa nezdávam. Nie Dobre, som ja tam aj tak zabugovaný. jedno pôjdem spať. Kde je? Čo ti jebe? takto. Ježišmária. Díval som sa seba, strelil som tam, ale vedľa. Ale strelil si, no, Ty ale kokot, kokos, ja som sa dobre. modlil. A keď si to dobre odtení, tak... Okej, to bolo Ja som dobré, tam to bolo veľmi strelil do dobré. tej krabičky. Poďme Inferno. Stačí ti platiť zubára? Aha. A máte stiahnuté Inferno? Ja mám. Nemám, ale však nie Minule je som ho problém. sami zasťahoval. Však The Inferno si musíte stiahnuť, chalani. No čože. Aby som to mohol mať. El Matador, Ricky, Don Marco Starky a Mommy Hunter. Chlapci, Už. stiahujte. Chvíľočka. Už to sosa. Niekoho sa Odebí. zapojilo z tej hry. To bude určite Asi Ricky. ma- Ja už som tu. Kde tu? V hre. Si napojený naspäť, hej? Hej, hej. Alebo som tam? Let's go. Akože Gus Gus, tak by som si zahral, to by nebol No. problém. Môžeme dať aj po tejto hre, kľudne, jak chcete. Pome. Ja som za. Tak dáme, po tej, dáme si Inferno a pôjdeme. Mhm. Čo to Hej, po koľko Inferno to možno. cudca, nechápem. Dvojica britských to? vojakov. Že Ty si čo to povedal, že toľko chceš počuť stiahuje? do Nice? To ti príde normálne povedať, toto? A to je nejaká veľká mapa, to má 800 mega? No dobre, tak stiahuj chvíľku. Však Sorry. normálne Inferno, však musíš plentovať, nie? Stiahujem, no. Počkaj, to mi stiahuje normálne, tak ja to možno No. ešte nemám To je stiahnuté, zhoršie. ale dal som to stiahovanie. No, ja už to budem mať. Ja kde vidím, že to už mám stiahnuté? No musíš ísť normálne do Steamu. To ti normálne stiahuje jak update. Som mu dal za Ricky a 2 kazy Starky mi 80 dáte. eur. Kámo, 80 eur Aha, za 2 kazy u zubára je dosť v pohode. To je poviem, že veľmi dobrá 80 cena. To je ešte dobrá cena. No. No, stiahuje mi. Kolega za jeden zub nechal 300 €. Mhm. Kľudne necháš cestovku za jeden. Ja by som nechal asi 500 000 tam do piče. Však oné, stačí keď povieš, zoberiem kladivo a po problémoch.
Oj. Ani kladivo už netreba. Si to nové predstaviť, ak ti nové kladivo vybije zuby, ty kokot. Au. Zober však ty keľňu, nevyzeráš- Zober keľňu. Ale Pán Zubar, čo to bude stať? No, 300 € jeden zub. Tak to jebte na toto, vy to rovno dajte všetko do piče, aby som nemusel byť, lebo to skrachujem. no, No. ale však ty Matador nevyzerá, že by si bol deravý na streame. Už som sa s tým naučil žiť. Víš, Jaj, si to zakrývaš to perami nejako špeciálne. Vždycky pred streamom si najebeš oné, tiktaky a skúšaš ich nevycúcať. Čo ti jebe? Čavo zoberie farbu a iba oné, kusky dreva si tam najebe, vieš, a na farby na bielu. Kusky dreva. Vieš čo máš z nanúkov, vieš, tie No, paličky, no, no. tak iba naláme na pol, vieš, kokot. Tak. Na streamy mi dedo požičiava z pohára mu zober. Kokot, zdieľaný chrup, čo ti jebe. Jak máš rodinnú knižnicu na Steam, tak máš aj Kde zuby, si stále, vieš. Štefán, však ostaň. Najprv sa naobeduje babka, najprv dedo a vieš, a potom on najmladší. Ti jebe, lebo ti prečujú zubmi jedlo. Štefán, ale ty si nevšimol, ale mám nové emotikony. Vyskúšaj. Mám ich strašne veľa. Mne sa páči, jak si tam pohonkáva to ten Pepe. Ricky, Hej, Pepe je parádny. Ricky, čakáme na posledného. Má pomalý internet, chudák, no. 15%? Ajde, Čo ti je? bliať. Ricky, a ty nemáš stiahnutý Dust? Dust 2? Nemám. No, To je Inferno. ale to sme hrali spolu. Killer Slovakia, čau. Inferno A sme toto nehrali. je Ja Inferno. viem, však ja len kvôli tomu, že by sme prehodili na Dust. Keď to má. Jaj, Dust mám. A Dust má... No už to, už. A už? Aha, Už. a to čo? Ale sme 9 z 10. Tak potom... Kto je preč? Rývol. Ukazuje mi, že 9 z 10. Matador. Myslíš, že by som zdechol? Ja hľadám. Obľúbená mapa v CS-ku, let's go. Inferno? máme? Nie. To je Inferno, ty vole. Kamo, prečo to seká jak riť do piče? Neseká. Mám 22 No. FPS. Mne to neseka. Ja to Kámo, mám 190 FPS. kámo, dobré. Vy sa nemachrujte, ja mám 3060 laptopovú. Ja som rád, že Však to ale ešte žije vôbec. 3060 je pomaly lepšie, ak má 5070 laptopová. 3060 tu mám aj ja ináč. Laptopovú? Ja neviem čo mám zle, lebo mne celkovo idú hry na piču strašne. Čakaj, a čo máš? Musíš aj optimalizovať, no. Jak? Cez Nvidia, ne. No však mám Nvidia, ale mám. Povymazovať po pičoviny, Tak, startupy, Kamo. čo máš? Debloader. Kamo, ja neviem čo hovoríš, pomôžeš mi to nastaviť? Chlapci. Čo by ste bez mňa robili? Ani zvuk, ani obraz. Ty Pohode, si naše stačí- oči a uši. Stačí máš 4090 a problémy máš riešená. Isto? Ja mám 5080 a Tarko mi seká, jak diknutý. kterou měli prostě Jaký má procesor? ve veřejném parku. Kto tam pozerá videa? Skladby lidí. Neviem. Patriku, to si bol ty. To, Ty pozeráš videa. jaký videa? Od niekoho počuje na Discorde videa, hej. Tady je Petrov, já se nedokážu Ne, si lobotomy zvonět. A ty tu čo? Tak Bratranec. ale to jsou prostě oni, že jo? Pekný. Patriku, to ide od teba, kokot, čo jebaváš? A čuměli na mě. Jak kto na teba čumel? moja máma. Hej. Kristaš, nič nestíham pri tom čase jebnutom. Čo sa tu člupoce? Kto člupota? Já? Tady je voda. Normálně na balkoně je voda.
Umývali dlášky asi. Čo ti je? Prečo máš... Môžeš mi vysvetliť, prečo máš komunistický Srb na sebe, ty kokot? To vás ide hľadať. Lebo je to Čo komunát. ti... Starý komunista. Mohol si čavodové na seba najeba nové klanivo s kosákom? Čo ti A jebe? všetkých ide poslať do gulagu. No. Ale však to ten gulag, to musela byť sranda, však to 1v1 stávali na... 1v1 ideš, no. No, kokos, No. to musela byť aká sranda. A to je len polka mapy, nie? To je iba Ačkový set. Áno, to je Hej, ako hej. keby si hral Bratrové zbraní. No. Oni Wingmana tak. Kokože Bratrové zbraní, už to mám nové, som Bratrové zdementnený. zbraní. Ja to mám v češtine, vieš, Ty kokot, si to tak. nedávaj do češtiny. Taký čechaček. Bratrové zbraní. Bratr bez zbraní. Aha. Nabis. Do To piče. dá ísť? A nie. Riky, ty čo? Kurva. Ja Ja som si nevšimol, že si blízko. Počkaj, ale Filip je nikdy na blízku. Starý komunista ma zabil. Starý ešte. Vole. No, Proč to tady Wingmana? čvakne jak Aničky kun? Wingman je Však oni to brutálny. vymodelovali pozadie normálne celé, what the fuck, a potom, že máš 20 FPS, more. Svídania, pani... No. Však vidím. Jo, takhle to bude zítra čvaktat, ty vole, až tady bude Anička. Čo ti jebe? Švachtam si to švehnem. Do piče. Mrtko mi říkáš. Ribeda, ty čo, kam kúkáš, kokot? Boha, ja to neviem hrať, ja tu mám 19 až 30 FPS do piče, to sa nedá hrať. Kurva. Pode. Počkam, až to lež skončí kolo. To bude asi najlepšie. Lebo ja, že niekoho nájdem do piči. 20 FPS sa schová ešte 3 krát. Bohatstvo. Izbu vyhraje. Ten notebook. Ale našťastie som vetráky prečistil prednedávno, takže sú ako no. Jaj. Patriku! Patrik! Ten tam bylo Ty tolik, zmrt vyjebaný! tam bylo tolik stínu, tyjo, tam bylo tolik duplikátů, tyjo. A ideme teda... Patrik, ty mandrák vyjebaný! Ja som mal 2100 bodov! Já jsem tě zabil omylem, Omylem. já jsem tam viděl to, jenom do na to, duplikáty. To. To. Ty kokot vyjebaný, sekunda! Skoro. To je Azo. A to kto tu bol vedľa mňa? Matador. Vy ste tam boli traja? Dobre. No čo, ideme dať tu Gus Duck? Chcete to dať? Pome. Líge píďo. Ja idem spať. Ja idem No, tak poďme na... spať. A ty nejdeš dať s nami Gus Duck? Idem spať. Áno, Ty no, ideš, bol by si moc slabý, že? Marko, ty ideš. Ty ideš, Marko, že? Tak Čo, poďme zahrať jasné. Gus Duck. Len si to Aj musím Matador stiahnuť ide. sekundu. No. Jak sa to volá? Ja si idem nachystať, one. Gus Duck, tu je to, mám to. Jak sa to píše? G-O-O-S-E, Aj na to Duck. všetko, že nám tu chýba zo Á, mám. extrémnych písačov, Duck. ako si napríklad Dog mám kúpené, tak sa môžeš zahrať s nami. ľudí dosť.
Jak máš voice, tak sa môžeš kľudne pridať. Čau Marku. Marko, my dneska nie, my máme dneska... Vlastne chillovku sa a- mutneme sa na a Discorde, potom nie? ideme pozerať Vlastne áno, my telku. sa musíme mutnúť na Discorde, jo, len sa pripojíme. Ale tak, Všetci no. na seba, aby to bolo ready. Budeme dávať cez týždeň, OK. Hej, hej. cez týždeň budeme dávať tie... Aby sme sa zbytočne backroomsy, nehľadali, jo, ale... No, dobre. budú ready, pane. Easy anti-cheat. Takže A moderátori, zmente mi kategóriu, Ja prosím som vás. hovoril, že ako... Dobre, stiahol som si že to, idem to inštalovať. Chýbal nám tu Teraz ste ten to vy. článok do chatu ešte, vieš? Aktívny Áno, chatter. žiadny anti-cheat. No a to som chcel povedať, že Nejaký že žiadny cheating nemám. ja odporúčim toho No To boda sa ľuďom, musíš ktorí ako prihlásiť keby cez viem, že Google ho do toho, využijú, joj. ale keď si ho tam Som niekto dá zabudol. iba skrz to, že tam je cinkačka cez OK, cez kartu, login tak to je sused. proste za mňa ako, Sused. ja neviem, Sudcas. Na schvál rozprávam. otvoríš? Počkaj, mám anglickú klávesnicu. Tak. Jo? Blend. No English. však jasné. Very good. Díky Marko, díky. OK, mám... Ono, Long time. Can I go a next to time? som chcel povedať, že som sa OK, zbytočne OK, som dostával do ready. konfliktov s ľuďmi, ktorí ako keby robili všetko preto, aby to mohli mať, jo? Načítavajú sa mi... skip Čo ako, tutorial, ja vytvoriť ja ID, nikdy dobre. nemám problém niekomu niečo poradiť, jo? Ja nikdy nemám problém niekomu niečo poradiť. Problém je ten, že Dobre, ja hudbu sám nám som tu úplne, strávil u toho ale asi, že úplne. asi 3 dní OK. a keď niekto len príde... Maťa že Deberit, čau, vítam ťa poď na si to streame, povedz, ahoj. Pekný večer ti prajem, ahoj, ahoj, ahoj. Hostiť hru? Dáme klasiku asi, že? Hej, hej. Mám nastaviť No. klasiku, či Aj režim klasiku, korupcie? Klasiku. Nie, klasiku. No. Hej, možno. A jakú chcete... Mapa je asi jedno, jakú dám, čo? Asi jo. Čo? To je jedno, no. Krvavý prístav. Pre 10 ľudí? Krvavý Pre 10, že? prístav, to by malo stačiť. Pre 10 ľudí, to je úplný ideál. Ježiš, Ja vás musím sa asi aj musím popozývať, že? prihlásiť. Počkaj, musím sa prihlásiť. No, cez pozri. Google účet. Pozri No, Rickyho a Ricky asi vás poze mňa. Počkaj, však odkaz? Ja som skopíroval odkaz, ja to pošlem sem do voice chatu a otvorte si chat v tomto voice chate. A tu máte link, malo by vás to pripojiť na mňa. Maťa, ako sa máš? Pekný večer ti prajem. Jak viete, jak sú tu ľudia, ktorí nevedia, ako otvoriť chat priamo vo voice. Ševo, ty vieš? Otvor si Discord. Otvorte si Discord. Na on stream, namierte myškou a napravo máte otevřiť chat. Mne nejde. Nimo. Nie, nemám to tu. Akože normálne Práve s sa tým nemám nepodařilo problém, nahrať. ale... To asi za to bola luknutá rumka. Dobre, tak to nám dohľadám spoluhráčov, jo? Nájdete si No. vlákno hľadám spoluhráčov a tam máte link. Aha. Jo. A však to Čo je si môžem kód. zmeniť? Môže byť čierny? Ježiš, ja budem čierny, jasné. Počkaj si. Uj, dobre. Dobre, ja sa mutujem na Discorde, chalani, Ja tiež. aby sme sa počuli v hre. Hej. Dobre, ja som to líbol, ja som bebli. Prvé kolo zabijak. No, je tu jeden, druhý, tretí, lovec mamín. Patriku. Ano? Čo normálne. Jaký demon, ty vole? No, tiež nejaká nová vec. Celá obrazovka, áno. Cenzúra chatu, áno. Bič. Dobre, kto tu? Sme tu zatiaľ iba 4, áno, dobre. Grofy prvé kolo zabijak? No, I don't think so. Cárky 258. Dobre, už sme 5. Ešte tu chýba Ševo, chýba tu kto ešte? Mirek tu chýba. Mirekov. Ja som tu. Dobre. Ja som tu. Som zvedavý, že čo ten Ševo. OK, idem na Discord za ním. No, ako si na tom?
Zle. ak sa to mám pripojiť. Neviem, ak sa to mám pripojiť. Však nájdi si ten link, hľadám spoluhráčov. Ja, dobrý. To vlákno na Discorde. Ale má sa dobre, ďakujem za Vlákno na opýtanie. Discord. Otvor si Discord. Má Discord. No, daj, si Hľadať si spoluhráčov na serveri. a Áno, našiel som tam máš dnešné, ten, no. a tam máš ten link. Aha, okej. Ale by ťa to malo pripojiť. Čo sa deje? Počkaj, čakáme ešte na Ševa. Počkaj, kde sa prezlieka? Pekné šaty máš, Riky. Ďakujem. Je ti to Ševo? Počkaj, niečo. Mi tu vyhadzuje nejaký problém. Kde sa tu prezlieka? Tak tu, No. nie, či? Alebo ťa pozvem do hry? No, bude to možno asi jednoduchšie. Aha, tu No. mám. Počkaj, žiadosti To? prijať. Nevidím to. Však tu ten armor. Čo si dneska robila, Kami? Počkaj, ja pozvem Ševa do hry. Neviem, či sa to dá. Aha, nemôžem ťa pozvať takto do hry. To musíš jedine cez ten link, kačka, a zmen si set game. Už som tu asi, už Dobre. tu behám. Ale neviem vôbec, čo je to hra, nikdy som to nehral. To je Niečo ako Among Us. Videl si niečo? Hej. Mám nové emoty, Kami. Vyskúšaj. Hej, no, ale tiež som to nehral. Tak každá tá kačka má svoju nejakú rolu. Aha. Moderátori, Čo tu mám? mám tu moderátorov, halo, módi kokoti. Hej, módi kokoti. No. Zmente mi kategóriu. Nisa, vítam ťa na streame, ďakujem. Prečo? Hej. Hej, Zmeniť kam? sám, že? Nie, ty nemáš saba. Aha, tak ty nemáš sabové emoty. No dobré, aspoň Zmením tieto. kategóriu, Nisa už. Moderátori majú píči. OK, je to zmenené. Dobre, sme tu koľky? Sme tu v 8 z 10. Ešte nám tu niekto chýba. Či? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nie, to sme... Tam, počkaj, kačka zmen si počujete set ma? game. Áno. Počujeme ťa, áno. Tam na ľavo hore máš kód hry, jo. Dobre, dajte ready. No, More, Riky. neumieraj. Daj ready. A aby si vedel, každý z nás tu má nejakú rolu, ku každej role máš popis, čo máš robiť, máš plniť tasky a je potom jeden vrah, ktorý proste vraždí. Jeden alebo dva, ja som neviem. Aha, ako to automaty. Takže tak. Taj. Čau, Koriky. Hello there. Počuj, budeme spolu chodiť, sem poď. Môžeme. Počkaj, kde mám tasky? Dole. Jo. Čau. Toto kto je? Sranda. To koľko ste dali úloh? To vážne? To čo? Bolo rýchle. Koľko je úloh? Neviem. To som To si nečakal, spravil že to bude 3 také alebo rýchle. 4. Čo sa deje? Viacej dajte úloh.
Ja som to nastavil tak, ako bolo, sorry chalani, ospravedlňujem sa. Zmením to. Kokos. Uh, Kamo Za Mirek chvíľu hovorí, teraz. dáme double kill a ty si proste chodil všade so mnou a nič. Ja som čakal, kedy ona... Ja som, a však aj ja som čakal práve, že na teba. Ne, ja som... Počkaj. Dobre, no. Počujem Nevadí, neutrálny. nepochopil. Tak preto si chcel schodiť so mnou. A oslepiť počká. Dáme jednoho vraha, či dáme... Muc. Nehaj dvoch. Ďakujem. Oslepiť kačice... Počkajte, ale kde nastavím tie tasky? Počkaj, prebíjanie doba na... To nič. Veľkosť zoznamu úloh. Aha, upravuje... Veľká. No, veľkosť zoznamu úloh. Upravuje počet úloh na hráča. Je tam, že X veľká, normál. No je nás koľko? Už je nazeral solidný počet, tak by som možno... Tak dám X Dobre. veľká? No asi Alebo dám- tak. Alebo dám veľká. Daj čo najviac úloh, lebo však... No, dobre. Mám, zamknúť miestnosť. Noví hráči sa do tejto hry nemôžu zapojiť, to nie, ševo by bol piči. Oslepiť kačice, dobre. Dobre, sme ready? Sme ready. No. Je. Ináč, Kami, malo by sa dať mi zmeniť, dneska som to pozeral, ty ako moderátor by si mala mať možnosť mi zmeniť tú kategóriu. Teraz akože netreba. Však už? Ale mala by tam byť taká možnosť. Čo to je? Iho. Hej, Čo hej? neviem, plním tu nejaké tasky. Dobre. Dáš si type? Plním tu nejaké tasky, ale inak nechápem niečo. Dáš si type? No to mi nejaká šipka vždy ukazuje, je podľa nich. Čo? Našla sa mŕtvola vtáka. No. Takže... Ricky odpojilo. Ty vole, koľkých to odpojilo teda. Rickyho? Haló? No, My sa počujeme, no? Počujeme sa? Čujeme sa. A hej, Čujem. Mne padol net, mňa to odpojilo. ja dávam skip, No, ale ja neviem, potom čo sa, ne, pripoj. Vôbec nie. A nie. Takže sa ani nejdeme baviť o tej smrti? Čak, kde si ho našiel? nemáte žiadne, ne? Čo to je? Nad námestím, na chodbe. Prečo mi nejde mapa otvoriť? Nebol to krásan? Nejde ti, takto mapa asi otvorí, nejde. Ide, No, ale bis. iba určitý čas. Čo ten Ricky, že ho odpojilo? No, pripojí sa potom. Zakopol asi o kabel. No, Kabel minus. tak on to hrá tak, jak hrá. Poďme na to, tuto. Tuto. Toto? A čo ešte? Hotovo? Toto.
Hore. Musíme ísť hore. Musím spraviť nejaké aj nesabovské emoty. Nech sa máš čím baviť. Kto zomrel? Starky. No. Dobre. Mŕtvola je tam, jak je plaza a tam tá ona kačka, čo je tam tej onej gilotiny. Jaká pláza? Plaza. Dobre, Podľa Mirek, mapy. takže ja, Ševo a jak ty to ja? nie sme. Nie, počkaj, ja, ty a Ševo to nie sme, lebo ja celý čas behám so Ševom a ty si naša mŕtvolu. No. Čiže bude to zelený, alebo je to... Oni dvaja sú to, takže vyberte si, kikneme buď zeleného, alebo modrého. No však ja som bol pri vás všetkých a nikomu som nič Ja nerobil. so Ševom. Koho si Áno. votol, Mirek? Koho si votol? Modrého, eliminátor. Modrého? Dobre, Ševo, votni modrého. Dobre. Ja proste A hneď poviem. utekajte na námestie a hneď reportujte. Jo. Cerus. Matador. Iha. Bol som sám do peči, tak jak som to mal zrobiť? No. Zvíťazí. Á, dobre. Dobre, idem napísať Ja už som Rikimu. to tušil, že to príde. Ale No už som dobre. tu. Aha, dobre. No vítaj ty kokot, škoda, že tak neskoro. Mne vypadol mi net na chvíľu. Čo ti Už sa to nestalo. V lese ty kokot, že šlapeš na dynamo, aby Skoro. Idem sa vychcať. Ja tu mám internet vzduchom, tu zafúka a nemám internet. Počúvaj, nejde mi internet. Hovorí, že u vás v dedine sa nemôže fetovať, lebo píči, vy ste boli bez internetu. Kokot, celá dedina úplne píči, že vyberte si, buď budete fúkať alebo mať internet, vieš, kokot. Hotovo. Píči, tvoj. Čím sa prdí, počkaj. F-kom. F-kom, tak. Ja prdím El Diamanto. El Diamante. Môj žalúď El Diamante. Máš žaluť El Diamante? Ukáž. No, dám dole gaťky a uvidíš môj žalúď El Diamante. A zasvietím baterku a bude z neho disco guľa. To zase nie, nemám zrovna pocit, že by sa mal že by mal zhraný. Jak disco kula kokot. Že by som mal na ňom Alebo polepené lepidlo, zrkadlo. Alebo by bol Ako taký nikdy veľký. nevieš. Koľko si predstav, že by si fakt dal dole trenky a úplne by si rozžiaril celú miestnosť. Čajka by bola piči, že čo ti jebe, ja nefajči mikrofón Marko. normálne, či čo. Halo. Môžeme? Ja niekto chyba? Áno, Ja pome. nie ready. No Marko, Niekto. Marko. Marko Polo. idem si uliať vína za Marek. Evo, ty si kedy? Kami, napíš Markovi, kde je Marko, Evo. Kami, prosím. Ešte voj Ahmed. Jo. Marka chytilo Á, sranie. že odbehol, Marko odbehol. Neboj sa, kurva! Nemáš. Čo tam vyhúb... Števo, vyhúkuješ vrať zas? mi Red Bull. Čo tam vyhukujem zase? Števo, vrať mi Red Bull. Tak Jaký Red Bull? Čo? Čo, ja ti to Nepoznáte zopakujem ten mím? tak akože, aby si rozumel. Hej, neboj sa, kokot! Doma. Musí prísť vyplata zo sociálky. Ricky, daj mi chytiť. Ja si prečítla tá sa socia. Tak chyť si do piči, keď tu stojím. Čau. Však keď tu chytím. Pošlem ti 6 eur a kúpiš si saba, jo? Ale potom mi vrátiš. Neviem. Dohodnuté. Neviem, či sú tam v tej točke, ešte musím kúknúť. Patriku, ďakujem ti veľmi pekne za gifty sabám. Dneska mám už kokot 8 z 10 sabov, čo let's go. Dneska to akože ide. Dobre. Ale ja sa idem prezrieť, vyzerám jak úplne... Prestaň! Čo? Jak to sekalo. Ja, dobre. Ja som povedal To na- piča, To čo na chceš, detsko čo... kričal. Hej? A decko, ja mám deti. Dobre. Väčšinou sa nechávajú prhltnúť. Teda. To som nechcel. Dobre, už sa A čakalo ty na chceš mňa, že? niekoho prehltnúť? Ja? Prečo ja by som chcel niekoho prehltnúť? Vyzerám, že fajčím kokoty. A za kompoty ešte Chceš k na tomu. to od... Nie. No, Nebudem zlý. no. Chlapci moji.
Jako povedal Štúr, podľa seba súdim teba. Hej, takže... Máš pravdu. Je to tak. Jedlo? Neby ma. Ale nie. Monitorsky. To čo? Ja som to dodržoval. Je. Trons, toto úplne vyzerá jak tá modlitebňa. Ty si modlitebňa. Čo? Nechápem. Chvíľku mám Niečo ešte z nechať kapacitom robiť bolo na tasky. zemi. Pivo? No čo? A máme niekoho? No niečo z kapace som našiel na zemi. Ale videl si tam niekoho ísť odtiaľ? Niečo z kapate som našiel na zemi. Ja som Dobre. bol vonku. Ja som stretol Don Marka, starého Ahmeda. Ja som bol No, ja pri som- Ahmedovi, ja som bol ešte s vami, neviem, kto tam bol. No. Don Marko sa mi zdá, že tam bol. No. Som tam v okolí nestretol nikoho, len som tam zrazu videl. Ja som bol, s kým som tam bol? So Starkym? Biela husha je Starky. Áno, Ja áno. som bol Ja tam som pravo hore. Ja som tam Ricky- videl myšti, čo to tam robí. Čabike, Áno. máš to na Discorde u nás. Daj si, že hľadám spoluhráčov a tam to nájdeš. Díky. Dobre, ale aj niekoho voltujeme, lebo nás bude už dosť málo na 2 killerov potom. Ja neviem. Podľa mňa je to Ricky. No, Ja som dal skip. Ja by som Giovanniho len tak preventívne. ty vyjebaný kokot, retardovaný! Už To je už do piče! Hej, počujem ma, nedal si mi saba, kokot chudobný, a ešte ma chceš aj kikovať, ale choď do piče. Reálne. Kokot, To neviem doda- vôbec čo hraj, ale Nechal neby som ma vedieť, chcel dal kikovať, skip. kokot vyjebaný. Ťa do piče ti hovorím. Ja som nikoho nevidel, ja som dal skip, však nebudem Ja reportovať. som tam On to tiež dal fakt na mňa, chod do piče, ti hovorím. To čo? Čo chlapci? Nič. Mám také podozrenie. Také podozrenie. No. Ty! Nice, Videl. very nice. Ševo, ty Bál vyjebaný som sa, že to kokot! dojebem. Ševo, ty vyjebaný Ako kokot! vidíš. Ja som to vedel. Ja som to vedel. Ja by som kikol len tak žovanýho. Treba preventívne, vidíš to. Treba tak na svoje pocity. Ricky mu Idete zase byť na roli, internet ne? odfúkol. A kde Ne, idem, počkaj, prezliekam sa. Ja aj ty si A- tu, aha. Kde nastavíš No. viacej roli? Než sa, jak sa smiem spýtať, lebo neviem, jak sa to nastavuje, takže... Pri stole. A daj tam aj nejaké neutrálne, nech je sranda. Pelikán a také. Zamknúť miesto z maximum neutrálnych rolí, je tu jedna. Neutrálne role maximálne 2 sa dajú dať. Oslepiť kačice, prebíjanie, áno, skryť vyhodenia. Aha, tuto to je. Mám to. A jaké role tam mám dať? Pelikána pridaj, to je najviac funny rola. Pelikán? No. Hej. Dáme aj supa. Doda? To by Dobre, tiež dáme dobrý. vtáka Doda. Dáme toho sracieho holuba? Áno, dáme toho sracieho holuba. To čo sa tam potom bude deť? Je tu aj imitátor, toho môžeme dať.
A... Gamba! Tak to som ostal ujebaný. Zapal si. Zapal si, dobre bude. A pre vrahov dám nejaké role, že ja neviem, kanibál, hrobár alebo také čosi? Daj aj pre nich. Kanada dodá šerif a zbytek je na tobie. Kanada... Šerif dodá... Šerif? Kanada je v pohode, to by si mohol. Kanada, dávam. Môžeš zabiť koľko... Ježiš, áno, to je super. A pre vrahov dám teda niečo, že prenášač parazí, odstreľovač, party, ja neviem, čo tam chcete. Ostreľovač? Dvakrát za hru zabij počas stretnutím správnym uhádnutím, alebo keď neuhádneš, umrieš. Čo ti jebe, dávaj. Tyri vyber. Je tu hrob, kanibál, ukáž? Môžeš zjesť jednu mŕtvolu za hru. Pimelák. Koho? To sa nedá cez Steamu? Dostal som dárek od Marveláka. Čo bolo dropnuté? Čakajte. Tak to môžem jebkať. Hej. Ja som dostal nejaký darček na Steam. Castlevania, Lord of... OK, ďakujem veľmi pekne za darček. Neviem, či si v čete, ale ďakujem. Necháme to takto, ako to je. Je tu aj Astral, Detektív, Koroner, Lobista, Medium, to je pičovina, to je Medium, to viem, to si pamätám. Daj parazita. Medium rare. Parazit? Počkaj, Parazit bol ktorý? To bol... To bol v červenom? Hej. Odstrelovač party, menivec, clown, kazateľ, kanibál, demolátor, esper. Ale parazita tu nemám. No teraz si ho čítal pred chvíľkou. Počkaj, pozrieť sa. Menivec, clown, kanibál, esper, stalker, počkaj, samozvanec, cenzor, ornitológ, medium, lobista, imitátor, koroner som čítal. Nie, čítal si aj parazita, však ja som za ňou hral párkrát. Pelikán, sokol, kukuk, pelikán, holob, havran. Aha, nevidím ho tu teraz, nechápem. Marvelák, ďakujem ešte raz veľmi pekne. Prenášač a parazit, tak sa volá, keď... Aha. Prenášaš parazit? Aha, vidím. Hej, úplne jeden prenášač, jeden má na sebou parazita. naľavo, tretí zo spodu. Naľavo, tretí zo spodu. Mám to, ďakujem. Dobre. Je to ready? Spustite. Je. Hus. Zase hus. Zase hus. Je. Ježiš. Je. I do piče. To Pozor nie. na Však nich, idem pozor do na nich, ričky. oni sú fakt podozriví. Nie, To nezabije ma. Marko chce tiež do riti. To je debil. Troška idem na otázky. Daj bacha na Riky. Matador, poď so mnou. Ja sa bojím. Čo mám robiť? Toto sem. Aha, takto. Takto. Jak sa toto robí pre Do pána? piči. Riky ma naháňal a Marka som naposledy videl pri Rikym a Riky naháňal aj A mňa, ako čiernym. jebaný. Čierny a no, ale Riky je mŕtvy, to je zaujímavé. Ja som mu stihol uvieť, neviem, kto ho zabil.
Ja Ja som... som Viem, že Marko- čierny a Marko- modrý ma naháňal. Môžem? Ja som sa rozbehol proti El Matadorovi. Neviem, kde som presne bol. No však môžeš. Ja som Marka našiel hore v ulička zločinu, či čo to je. Robil task. Ja by som teraz voltul Ahmeda. Za to, že čo mi kokon minulú hru urobil, tak tomu teraz Ale ty udávam. si tá zavri piču. Ja... Podľa to je zase on do piču, za to zdieľať, sa to snažíš teraz zakryť. Zaspel. Chlapci, jebe vám! Jebe Verte vám! mi, verte mi. Ale Vyjebaný kokot! Reálne! To je kokot. Inak teba to ne... Grov, Nie, teba to však ja nemalo zabiť. Nie, tak ja som bol... Ricky, prestaň Ale, hovoriť do ale piči. ja som nebol killer. A čo si bol? Tak, no, tak Ja tým som bol pádom si Dodo. zabil dobre, keď si bol Dodo. Jaj, Dodo mal ostať posledný, nie? Ak sa nemýlim. no. No, tak tým Ne, pádom Dodo, to je dobré. Dodo vyhrá vtedy, keď ho vyvoltuješ. Takže tým pádom dobre. Takže to bol Ahmed, to je kokot vyjebaný. Pozri, Á. chápeš, že ja som reálne vedel, že to bol on? Aha. Chlapci, vy ste Takže veľmi... Á. To piči tam. Na budúce ma tiež naháňajte, bagane. Ševo, ty vyjebaný kokot. Ježiš, čo sa to tam stalo. Som v hre, Ja jeho ale pato som respektive nechcel. grafy in-game channel môžeš písať so mnou v pohode. Ukáž? Jak dobré. Tak to je v prdeli, vidím ťa. Nič, tak púšťame ďalej. Čeri môže No. zabiť Idoda i vraha. Chápeš, ja som zabil Rickyho, že dobré, bomba. Hovorím, trafil som asi zjavne kanibala vraha a vy ma nome vyvoltujete, vy kokoti. A ja som bol Dodo. Dáme inú mapu, čo? Daj. Dáme si istý, že chceš zmeniť mapu? Aha. Jeblo mu. Bože. Jak to funguje? Aha. OK. To bol pekný task, no. Tarara. Čo? Som zavretý, či mi jebe? Dobre ty je, no. Ah, A však doprava môže ísť. Ja? Aha, môže. rozumiem. Nie. Čau. Sebastian 527, teda 5729, vítam ťa na streame, to je za prvé. A druhá vec, zapol si vernostné, Kámo, zas nič. vernostné body, zapol si vernostné body
Aj predplatné na môj A ty žiješ? Vernostné body Mne zase človeku nepridáš. padol net, ale podarilo sa ma Ve- pripojiť. Aha. Pohode. Ja... No dobre. No. Ty koko, to je aká veľká mapa, však ja som bol asi iba na pravej polke. Je obrovská, no. Kde je Marko? A Marko Poredná tam je. komora. Marko, som sa teraz... Či s Rikým som sa teraz rozprával? S Rikým. So mnou. A vieš čo, Sebastián, počkaj, však vy rozprávajte, ja lebo som odpovedal v čete. Viete sa mi pripojiť Bohán, alebo hráme, takže možno preto. Musíš počkať, Mirek. Rozmýšľam, že koho by som votil, ale určite Rickyho alebo Giovanniho. No na mňa to nehodíš, lebo mne na chvíľu vypadol internet a ja som sa potom znovu napojil, takže ja som stal furt na jednom mieste pri fontánke. A ja som bol s Rikým. Teraz som A, a už dvakrát som sa snažil rybarčiť a neúspešne. Ahmed robil so mnou otázky, určite. Ja som robil, tam som mapu hľadal, no, so Starkým. Podľa mňa to bude Lovec Mamin, je potichu. To bude on na 100%. Vernostné body nemôžeš dať človeku. On si ich iba získa tým, No, že teda. bude sledovať. Ale priamo gifnú vernostné body sa nedá. Ďakujem za strobu do môjho tela. No nič, hovno nedostane napapať. Ty ešte nemáš seba. Ale tento smile je dobrý, emotikon. To som pôvodne chcel dať tiež za Saba, ale som ho náhodou hodil do obič a ostal tam. Som ho tam nehal. Počkaj, kde je? Tu je. Aspoň viem, lebo ja neviem, dneska som tu zapol a sa na tom učím. No veď jasné, v pohode. Stačí sa opýtať. Kód je ten istý? Jo, kód je ten istý. Nebezpečie. Kód je ten istý. Aké nebezpečie. Neprv dal spek a keď som sa Počuj, potom my traja tu pripojil. musíme byť spolu, za chvíľku nás zabijú. Stačí len jedného, keď Zabijú nás sa, hráme zabijú. iba my 4 či? Piati, nie? Ja vôbec neviem, čo tu mám robiť, kurva, v Ja tomto vôbec tasku. neviem. Tento task je v piči, ja vôbec neviem, čo tu mám robiť. Tak ešte Ricky. Tento není. Čo robí ten Rick? Kurva je. Tak vyjde za zvět na ozvoreček vyvolkíme. By sme, lebo teraz stačí len zabiť. Aha. Čo to? No Ale ten... počkaj, ono sa tu... Tak si vyberte niekoho. Ja by som išiel do ich dvoch. Z Po celý Do čas koho? pri vás. Reálne som bol celý čas pri vás. No však práve. No, však. Ale predtým som ťa nevidel celú hru. No Predtým však, lebo tá mapa je obrovská jak kokot a bol som s Rikým. Čo ti mám na to povedať, ako? A odpovedal som ľuďom v čete. Lebo tu prišiel nejaký nový čavo a pýta sa ma, ako fungujú body. Tak čo mu mám na to povedať? Však ako... Že kľudne si OK. prečítaj môj chat. Ja to beriem, ale s chalami som behal predtým obidvomi, ešte predtým hru. Všichni Buď ste Ricky. nováčci. Ja už som to párkrát hral, ale výnimočne. Nemal som moc veľkú partiu ľudí na hranie. Ale ja ináč, Alebo to prečo jeden sa hrá mi... takticky. Ja by som dajebol lovca Mamin. Neviem prečo. Proste my sme tam behali. Aha. Tam Lovec Mamin. Já dělám celou dobu jenom tasky. Si úplne potichu, mne je to podozrivé. Že jsem introvert a nemluvím třeba. Ale to pri tejto hre nemôžeš. To je typická povaha vraha. Všetci sú v bezpečí. Ricky. Ahoj, Lovec Mamin. Mezi pořád střelím. Stejně jako já. Tak budem chodit spolu. A nebo mě Mňa podozrievajú, aj teba podozrievajú. No. Tak ak nie si podozrivý, tak spolu choďme. Pozri, divé. Na zajebe obidvoch.
Kámo, Ahmed, neskúšaj. Máš podozrivé meno. Že ty skoro skrývaš nejakú bombu v sebe. Počkej, teď jsme neodpálím se. Počkej, teď jsme tady my 3 a někdo tady pustil past. Takže jeden No. z těch dvou to je. Aha. Ja to určite nie som. Prečo môžem ísť sem? Kde ide debil? Podľa mňa je to Ahmed. A kurva, zase vyjebaná rybačka. Musím to. Jeb sa na rybačku. Napravo dole, Ne, čo je, je tá... Čo to je? Tá nie kvetina, alebo nejaké monštrum. Tak naľavo dole som našiel onu mŕtvolu Starkyho. No, ale my jsme celou dobu byli Takže, Napravo dole. takže buď je to Ricky, alebo lovec mami, jeden z nich. Ja som teraz chytal ryby zase. Neúspešne, lebo to neviem. Nie, lovec mami bol pri mne, ale neviem, kde bol No, tretí. ja som bol s Ahmedom a lovcom mami na jednom mieste a niekto tam pustil pascu. Jo. A ja som to určite nebol. A tuším, ani, neviem, kto to niekto povedal, že buď ja, alebo ten druhý sme aktivovali pascu, takže tento není. A neviem, či to náhodou nebol lovec mamín. No, takže buď to je Ahmed, alebo lovec mamín. Počkaj, tu sa dajú aktivovať pasce a jaké? Áno, keď si killer. Neviem, ja to hrám asi druhý alebo tretíkrát v živote, tak ja neviem, takže... No, Ja to hlavně má my jsme nafetované byli už. Já, Ricky a Ahmed u sebe a celou dobu jsme chodili a najednou přijela past. No. Takže buď to je Ahmed, No právě, že Já to protože určitě- všichni 3 jsme se hejbali. no. No A nič, najednou lovec přijela mami. Však ako sa aktivuje pasca? Past se aktivuje, když většinou stojíš. Protože ji musíš nakliknout. Papa. Čo si jebe? Zožral. Lovec mami byl sežrán. Magri. Aha. Á. Zmizni. Zmizni a... Vážne. Takže takto sa veci majú. Ty svine! Ty prolhaná kachno! Udelám si ťa na švestkách. Dobre to bolo. Ja som to tak Prolhaná kachni prdel. Ševo, mutni sa na Discorde. Na Discorde, počkaj. Števo, vrať mi Red Bull. A kód je ten istý? Áno, kód sa nemenil, Mirek, kľudne sa pripoj. Aj Marko, kde je Marko? Jak tu som. Si vidia? Okay, nastavím tam. Prečo ale zmenili sme mapu a nepridalo role, to nechápem, čo je za blbosť. No. Neviem ani No ja. nevadí, idem to tam ponahadzovať znova. Čo to je detail? Nejde? Počkaj, hneď to urobím. Vy ste chceli prenášač, parazit, chceli ste... Čo ste tam chceli? Sériového vraha, vy ste tam chceli... A univerzálny, daj z oného. Daj Pelikána. Pelikána. A keď tam, Áno, mám. Keď tam pohádžeš toľko killerov, Toľko nedá tam moc pičovín veľa tu je killerov a potom. nič mi nepáni. Nie, ono, keď máš nastavené jedného alebo dvoch, tak iba dvoch ti maximálne. Á, čau Ono sa ti Marko, dá už si tu? špírale, vieš? Ja som tu celý čas. Čo sa stalo? Ja som tu celý čas. Aha. No, však ja som bol čúrať. Mirek, tu A máš ste kód. sa na mňa máš kód vyprdli. naľavo hore. Opíš si ho. Moje oči, když neviedí, tak logicky skip síce... Dobre, veď, ale my to hráme pre zábavu, my to nehráme preto, aby sme čítali v čete takéto správy, pane Bože. Jako ja rozumiem, že chceš poradiť do piči, ale my to hráme pre zábavu, veď sa učíme. Veď keď sa nevieme, tak sa proste vyvotujeme. Keď budeme chcieť, tak sa vyvotujeme, 15 vyvotujeme jedného. Kľudne aj prvé kolo, a čo? Veď
reálne prestaňte v tom čete mudrovať a užívajte si hru. Radšej sabujte. Haha, Mirek, si tu? 500 €. Áno. Tu? Môžeme hrať, hej? Igen. Role sú ponastavované, počkaj, ešte sa pozriem, že neutrálne role, maximum neutrálnych rolí 1. Hej. Čakaj, čo sa stane? No, nie mŕtvolu, alebo proste niekoho zabiť, tak ideš tomu a zmačneš to. A máš Jaj. na to iba jeden pokus. Máš na to. Aha, Je tak? Aha, to je z doklína. 22 dní. tak kto to spievaš, Birku? Ja. Ty si našiel mŕtvolu. No, mŕtvola je v tej pohrebnej miestnosti, Pohrebná komora tam. či komora, a tam naľavo ako keby. Killer Slovakia nemá mikrofón, on potom bude písať do Naľavo? OK. Áno. Dobre. Ja mám mikrofón, ale nemluvím. Dobre. Tade prešla pasca, tam niekto pustil gulu, takže niekomu sa podarilo aktivovať správne pascu, to znamená, že kto ste boli kde v okolí. Ja No ja som ja bol som- s Mirekom. Mirek mi vysvetľoval emergency tam, ne? Áno. To bolo pri mne. Ja som bol s Ahmedom a s Mirekom. Grov je čistý, chytal ryby. Mirek Ja bol som pri bol mne za od spawnu. Ja som bol na ľavej strane. Ja som Ja som na ľavej strane. v tej pokrvni. Kde si bol? Hej, počkajte, kde ste boli kto? Ja Na ľavej Kto bol naľavo? Kto bol obetný oltár, camp, alebo pitevna? Ja som bol s Ahmedom a Mirekom. Neviem, Dušky, ahoj, Ja som vítajte starý, ale všetci, ja som nazdar, Starkyho tam nazdar. pozeral, že niekto zľava išiel, Starky. Starky išiel zľava, no, ten vybehol Áno, zľava. zľava. Zľava Ale bol vybehol. som s Killer Slovakia. S tým Tak to som už bol nič. a robili sme tasky. Pardon. Filip? To si fakt nebol mňa. Za kokota. Boha, to čo je za škaredú zeleninu? To je... Ahojky. Ahoj. Keby si mal Saba, už máš nové emoty. Hej. Ako sa máš? Ja sa mám veľmi dobre, ináč ďakujem, že píšeš TTS-kom, lebo aspoň nemusím pozerať do chatu, môžem sa sústrediť. A dneska som bol v práci na 12 aj včera a zajtra idem tiež, takže asi tak sa máme po robote, no. To áno, lepšie tak. Kokot. Prepáč. Ja som úplne išiel, ne. Ja som išiel úplne inštinktívne. Poďme. A to čo máme robiť? Čo to bolo, čo? Čo tu mám robiť? Ideme ho nakrmiť. Čo má? Čím? Čím ho mám nakrmiť? Ja neviem. Nakrm Boha. Za vkusom tu. Dobre. Čo mám tam dať? Čo je? Ja neviem. Počkaj. Čo máme zháňať? Ja neviem. Hovno. Je Krista, by som niekto- to tak... Čo tam treba, ne? Dobré. Ja si myslím, že to je ten Mirok. Videl som ho Jak ja? na mape. A nič nerobil. Jak ja? Však ja som tam robil taxky. Hore som robil, čo je tam fishing, a tam ma niekto, a tam bola zavretá brána. Ja som sa tam nevedel odtade dostať. A potom som išiel opäť oltář smerom doprava. Idem zbierať kúrik mu boty, aby som zadarmo vyhral v ruku tebe, prídem ešte. Videl som Riky.
Rickyho, videl som Starka. A tam som robil ten... Potom aj Ja som Rickyho videl od fontány, jak išiel smerom od tej z Poď do jamy piči, Marko, hore. si nekúpiš A ja ty som kokot. išiel to na fontáne oproti. Bude to Mirror, alebo je to Severator. Jedno z toho. Tak koho dávame? Neviem. Ja neviem. Ja dám takto. Necháme to na osud. Čo teda? Koho? Ja som to Preskočiť? nechal na osud. Daj koho chceš. Dal som na osud. Hopla. Idem zbierať po Rickymu vody, ako... Ináč aj u mňa máš zadarmo hry, ale tak jebať. Nakrmil si odporné avokádo. Avokádo? Tej 24. Tej 34. Ja Paráda. sa jebnem. Poď, Kamaráti. zbieraj. A mám aj žolíka, keby si chcel. Dobre, chlapci, Myslova dobre. 4. Dobre si to zahrali, no. Myslova 4. Jak sa mal a jak som to mal vedieť. Púšťajme ďalej. Nič Poďte, chlapci, ja to poďte. balím, hej. Idem si, Tak sa majte pekne. Dobre, čau. Díky za hry. Čau. Čau. Čau, idem si čau. pre vodu, počkajte ma, dajte mi pár sekúnd. No, dobre, dáme ti pár sekúnd. neumiem ani Až na bolesť. to menuje. Až na bolesť zuba, super, pozerajte, idem na po nové autičko. A čože ideš kúpovať za auto, Buri? A ja som mám dobre, nesťažujem sa. Ráno do roboty, ale ináč Nebaj ma pohode. spektovať do piči. Všetko na prostom poradečku. Zase Všetko na prostom poradečku. do píči, Kurde, kurva, zasraná socialistická kunda, ktorej piči sú to U nás sa tiež chystá nejaký Family Day, že, lebo však naša firma oslavuje 20 rokov. túhle hru. Tak tiež budeme mať nejaké takéto úvodzovka, takýto team building, ale... Tak sa majte. Dobrú noc prajem. Do proboha, Čaute. po mape, vy ma nenapadli. najednou Pierka si ten oný. Já jsem celý den nemohl přijít ísť. Pierka. Ináč, keby ste niekto chceli ísť, ale máme voľné miesta, sú dve voľné miesta, tak sa kľudne môžete zapojiť. Môžem? Som nikému dlužný, furt tom nebol ja na vine. Jak se máte, čete, byli ste hodní u Hyperka dneska? Gambare. Na ty děkuji ti za follow. Kde je to auto? Počkej, co jak mi říct? Co to Nejhodnější počujem? strejdo, tak to je dobře. Nejhodnější strejdo. Gambare. Klimu. Jebe. Akože obdivujem ťa. Yes. Ne, Domino. Domino? Nezabíjej ma. Ricky. Nie. Čo tu mám robiť? Dobrý deň. Dobrý deň. Ja už som zase. Nejebne. Jako? Dobre. Darí sa? Čože? Darí sa? Áno. Juhu! Ďakujem, zachránili ste ma, počkať. Nemáš zači? Nemáš zači? No pekno. Sice sme my sme obetovali jedného síce z našich, ale... Dopa. Ja som ho zabil asi, ja som to zabil ale zabil som on to našeho druhého. Jaj? Aha, tak dobre.
Dobre, poď. Čo je to imitátor? Povedal, že on je Kanada. Prosím? Že je Kanada. To je Kanada. Ten fialový. Aha. Počkajte. Ahoj, Filip. Prečo to nahlasoval? No. No. Takže. Takže. Mirekov croissant, prepáč, som imitátor a ty si práve predo mňou zabil Ahmeda, alebo koho som to práve reportol. Jakého Ahmeda? Tiebe? Tak koho si zabil? Starkého, nie? Starkého Som vlastne. nezabil. Zabil Tak si som Starkého zabil, alebo koho Grofa, som- bol to čierny. Počúvaj ma koho som sem. nezabil. Chodili sme spolu. Niekto, Ahmed ma zožral, ty si zabil Ahmeda a zachránil si ma. Myslel si si, že som kačka a predo mnou si zabil... Ja som robil task. Čo ma Kamo, napadli, neojebávaj. ja som Zožral tam ma, robil- zachránil ja si som ma, tam myslel si, robil že som tú kačica, ale ja som imitátor jasné, a zabil... Áno, a zabil si predo mnou, Jasné, takže áno, isto. vyvoutovať. Je to Ricky. Verný Jasný. lovec Je to mamina. Simulátor? Ak si není s ním, tak... Čo tak hučí do piči? Casting Simular Fuck this game. Ja som kokot, sorry. Nechcel som ťa zajebať, ale neviem, proste som klikol hneď, som zbadal nejakú hus a klikol som. A neviem, čo je Gaslight Simulátor. A čo ťa to nebaví? Akože, piči, i tak to bola nuda. Hej, nebaví ťa to? Čak nemusí to baviť každého, však jasne, rozumiem. Mňa to akože celkom baví, no len na začiatku ma niekto zajebe a potom čaká, že Ghibli. To je pravda. Imitátor, skoro som sa prekecol. Bol som... Ja som A nechápal ináč ten zaujímavé, regulár, že ja som niekoho zožral a Ricky tak som skôr to dal. nevidel, že ho Nechápal, čo zajebal. spraviť. No však to ja som len špekuloval celý čas, no. Pokiaľ nie si vrah, tak je to nuda, a už keď si bol vrah, tak som ťa zajebal, jak jebli. Piče, sere ma to. A tiež to nelúbim hrať nejak často, ale raz za čas je to fajn. Tak skape ten server. A strašne Že húka. kurva nebola iba No. Piči, čo húkače prijebaný? do piče vyjebanej. A čo robí imitátor? To som bol predtým a tiež som nechápal, čo to Ty znamená. sa máš tváriť ako killer, ako kačica. Musíš Aha. odhadnúť, že kto je killer, on sa podľa toho, že on k tebe bude pristupovať ako killerovi a tak potom sa zistí, že je killer a nejak musíš taktiku si... Dobre, som Áno, robil lebo zlo- predtým To mi to dal pravda, no. imitátora a Káni, nevedel som, dajte čo s tým ready, mám dajte spraviť. ready. Dajte ready, dajte ready. Hráme ďalej. Dobre, však to je jedno, iba v tom dobičku im jebe. Neviditeľný kačica, môžem sa stať neviditeľným, to úlohy sú falošné. To vyzerá celkom zaujímavé. Vypadlo z hlavy. Ja som milión vecí Rikino. dneska riešil. Čo ty? Riky. Nemu to jeblo zase. Čo je? Však sa pýtam, že čo ty dneska? Nič. Tu mám tasky, voľaké. Čo to je? Hej, kokot. Nie, on normálne skape na to. Piče, to je zavreté. Ježišmária. Jak sa to tu... To je zavreté, alebo čo to tu je? Mám tasky splnené. Dobre. Okej, ulovíme rybu. Nelovíš. Hello. Čau. Že ho to baví, ja som tiež chulivda, kedy čistá kokotina. Čo? Nie, pochoď do mňa. Čo si? Koľko? Čo si? Povedz. Nie, však Marko. Ale Ja je hus, obyčajná. No, ja som našiel, počkaj, pozriem. Ja som našiel v trónnej sále mŕtvolu.
Ale nevidel som ani nikoho odtiaľ, ani tam. No, ja som som stretol Ja som Mirka. te... No a ja som teba stretol. Tady, tu je otázka. Tu je otázka, buď to je dom, alebo je to Mirek zasa. Ja som išiel do... Tak ja som to ohlásil, tak neviem. To môže byť aj save report. No kľudne môže byť som report. Ale ja som hovorím, ja som išiel do tej ľavej miestnosti. No, jak si je tam. Ja neviem, ja to preskakujem. Ja som išiel do tej ľavej miestnosti. Utekaj k tomu zvonu, čo najrychlejšie. Nejakému zvonu. No, A však nejakému zvonu si hovoril, však idem za tebou. ja musím mať zvon. A kde je ten zvon? Ja som Dobre, v hus. strede. V strede? Tak. Počkaj. Dobre, tak je to Mirek. Pohrám na sieň? No, Tak treba povedať, že pohrám na sieň. no tak teraz čo? Lebo ja neviem, kde je zvon, keď mi Musíme povieš, že zvon. hlasovať. Jeden musí ven. No už musíme hlasovať. Ja som hus. Tak ja som sa rovno, mňa to spavnilo rovno pri tej tekvici. Mám na to Adam, ráno. Pavlov, Mňa pri Killerovi, ale som sa ho pýtal, že kde je a on povedal, že v strede, tak tam je tá pohrebná sieň, nie? Či čo to je? Pohrebná komora, to si myslel? No ja neviem. Chaos, Dobre. dobre. Chaos. Si ho mal kuchnúť. Ja viem, ale nemal som oné. Som sa prezradil, asi. Nevadí, čo keď vyhodia mňa, tak je to v pohode. Či? Kde je tá pohrebná sieň? Pohrebná komora, to je ono. Bože, nie. Viem sa sem nejako dostať? A to tuto je nejaký zvon? No, vybavené. Bolo. Veľa killerov, no. A parazit Dosť, zase čo dosť robí? killerov, no. Parazit... A parazit tuž... Parazit má v sebe iného hráča a toho hráča vie na teba preniesť a ten parazit, keď je v tebe, tak ťa vie roztrhať. V ľubovoľnej dobe. Dal by som dvoch killerov. Iba dvoch. Tak ale oni sú nastavení dva Ja killery a preto viem. tomu nerozumiem, že... Tak jedného daj. Okay. Tak Ja možno som jebli v tomto, prenaša, vieš? že parazit sa bere ako jeden hráč, no, v podstate. Ale nič, neutekal predo mnou. Jeden hráč. Dobre, ja som zrušil role vrahov, že nech je prosím máme vrah. No. A necháme No. normálne Doda, Pelikána, Parazita. OK. Je tam buď Pelikán alebo Sub, jedno z toho. Hej, jasné. Kanadská hus, Groch ešte tam najviac popridávam kričí. nejaké role. Čo by ste chceli? Šerifa tam dáme. Dáme Nie je to jedno. mstiteľa, chcete? Nie je to jedno. Môže sa prihľadať taká za hru. Kde sú Ale to nájsť nie- fajne, ešte som nejedol. Dobrú chuti prajem, ja som mal koláčiky z domácich oných. Dobre, Čo je ja ten dám malú kukuk? poslednú. Čo to? OK, kukuka tam dávam a sokol. Nič. To sú kokotiny. Kukuk neviem, čo je to je niečo s vajcami. Áno, áno. Ty si vajce. Dobre, dajte Ty si vajce, čo mi tu do vajce? Počkaj, my sme tu 9 v tej hre? Kto sa tu pridal? To je 34 SK, tak kto? To je kamoš, to je v pohode. Je to tvoj kamoš, aha, dobre, 34. dobre. Ale ináč nevedel som, že sa Čauko, prihlásil len tak. Dúfam, že už ma nepozeráš, tie 34. Dúfam, že ma nepozeráš. Je to hra, naša partia je to 100 krát lepšie. Tak... Vieš, ale nikto neurobí tú hru. Všetci hráte Tarkov do piči, tak sa môžeme ísť pojebať, akorát tak. Tak ja mám to nezazlievam, akože však keď ma baví nejaká hra, tak a ja to hrám, ale vieš, potom si nezahráme takéto veci.
Čau, ako? Ináč neviem, či vieš, tak aj u mňa sú točky za 1000 bodov. No. Čau, Riky. No, boha. Kde ste ho našli? Dobre, ja si myslím, že toto bude Kanada. Našiel som Oni- mŕtvolu do vchodu do tej hmeličoje. Dobre, ja Do som vás hmy? preto, vy ste boli spolu a tým istým smerom ste išli spolu. Je mi to trošku podozrivé. Aj by som povedal, že by to bola Kanada. Hlavne povedz, že kde si ich stretol. Že my sme tam, reálne sme tam boli 4 a aj niekto z vás tam vyspevoval ešte do toho. A ja som naháňal toho, kto vyspevoval. A našiel som lovec mamín. Išiel som opačným smerom. Reálne som išiel za tým, Neviem, kto tam potrebujem vyspevoval konkrétne za mnou a informácie. Ja som jeho spev. Ja som mal 3 tasky v tej pohrebnej komore, ja som si tam tie robil. Zrazu iba niekoho našli. Boli sme tam 4 a jeden z vás vyspevoval a ja som išiel za ním a našiel som tam lovca mamín. My sme pri západnej pokladnici, ja, Riky a T34 sme boli spolu. Boli sme tam traja a ja som tam bol tiež. A ja som išiel doľava a vy ste išli spolu doprava. Lovec mamín, jemu to padlo. A on to vypol? On to rečkvitol, podľa mňa. Preskočím. Už rečkvitol? Koľko rečkvit pri husa, jo? Rečkvit. Inak T34... Kto zase? Evo. Až ak trikrát aj Filip, nie? Čo som vlastne šerif? Získať denník, naplni luk. Do roboty, ja jasne rozumiem. Škoda, no nevadí. Aký luk mám napnúť? Nevadí. Je to Riky? Neviem. Ale boha. Kokot, nič nevidím. Kde to je? Tu. Kde tu? Ahmed, aha, počkaj, ja som Ahmeda míňal niekde. No, ja som tiež Ahmeda míňal, pretože ja som robil vpravo onej. Jak sa ide z predsiene do cvičišťa, tam som bol robiť, toto. No, to je jedno. Tam task a potom som išiel do fontány hore, tam s tou truhlicou, lenže tam potom som počul aj števa, že je tu tma a potom zrazu idem dole a není. Mŕtvola. Ja som bol okolo Slovakia, som sa ho pýtal, jak Kto tam bol? Kto tam bol? Jednu si zvedol ešte druhú? Ja viem, že ty si tam Pizza, bol aha. fishing robil. Zapal si. Boha, ten Riky, ten je piči úplne. Nevidel som Rickyho, Grofio som nevidel. Ja som bol v strede, robil som na tom stole ten task. Ja som chytal rybu. Potrebujem. To som mu pomáhal, no. Tá ja neviem už. Neviem ani koho som tam videl, lebo bola tma. Americká. Kto tam dusí? Čo Riky ho jebe, one. Tu i fajčer. No fajči kokoty akorát za kompoty. No jedno cigarety skúriť sa za to tak dusí. Čo niekto na mňa bol, jebe vám? To je automatika. Riky, no... Á, to je Vajco. Rick by mal prestat, no je to S a potom Z nemá peniaze. Riky mi mal prestať čo? Bongo dávať? Či čo si myslel? Ja neviem reálne, kde je tu tá elektrika, alebo čo to má byť. To je zavreté. No ja som piči. Počkaj, to je schod, či čo to je? Nehaj ma!
Čo mi jebe? No, bože, konečne. Počkaj, mŕtvola tu je? Kto koho? Ale nie, ja som to dojebal. Jak sa tam poprechádzal. Ja som ho mal nahlásiť. Ja idem spať. Easy. Bohatstvo. Všeho no čo? No, tak. Inak Teba na VDC. zajímavé, že ste o mne nevedeli. Pohoda. Čo, dáme ďalšiu? Jo, nebolo vám to, grofy, nebolo ti to divné, že traja killery? Ako díval som sa, ale nejak som to neriešil. Bolo mi to divné, ale tak čo už. Ale vyhral som, to je hlavné. Čevo. Ja som rozmýšľal Áno. naozaj. Počúvaj ma, na začiatku vodníme Filipa presto. Preventívne. Ježiš. No do piče. To fakt nikde nikto? A to čo tu nás spraví, jak to mám vytriediť? Ne? Neviem popravde. Okay. Rozbíkači načine. Šuk. Čo je toto? No. To som asi nemal robiť, čo? No, našiel som mŕtvolky. Bolo to nad tréningovým ihriskom v tej chodbe. Ale rozpíšam, že nevidel som tam asi nikoho z vás. Ja som bol, no išiel som práve ku telesnom ihrisku. Akurát. Ja som nevidel nikoho. Posledného, koho som videl, bol Ricky, ale neviem, kade išiel. Ja som videl Mirka. Ja som bol s som teba Mirkou. videl potom, na konci sme sa stretli. Ja som videl nejakého prifontána, ale neviem koho, lebo som mi vždycky stratil, som zistil. Zistiť, kto to bol. Neviem. Neviem. Jak to ma dal? Tebao? Čo? Ty sa ma voltol? Skipol. Či kto ma Ja som voltol? skipoval. Čau. Nie s vami do piče, bojím sa. Počkaj. No aby si to nebol ty? Áno. No boha. Nie, pomoc. Pomoc, no pič. Som šerif, to automatika, vieš. Easy win. Ja som teda myslel, že Ricky bude A na to čo? 100%. Počkaj, a čo? Ja som toho Mireka mal zajebať, ja som... Jaký bol na mňa dobrý, ďakujem. Hrúza. Vieš, ono išlo o to, že som naháňal teba a hovorím, že Starky, že vy čo sa naháňate a ja, že no ty Idem ešte poslednú hru s vami, tak poďme. Zajímavé, že Ricky ma nezajebal, keď som ho videl. Som spolu s ním a zajebal ma Mirek. Ani mňa nezajebal. Nevidel, kokot. To je pravda. Popraviť ako prvého. Killer Slovakia, prosím ťa, pušťaj. Hola. Rozbij zámok od Truhlice. Ach. A nie je to mŕtvola, čakal som, že to bude.
Tak. Čo? Mm. Ty čo tu? Jej, čo? Yes. Dobre. Koľko ja mám Paráda. jak piča. Ako? Ty tu? Haló, voda? Čo ti je? No. To čo mám robiť? Skill issue? Je to Killer Nazdar. Slovakia, alebo videl som ho prechádzať Nie je cez, to lobby môj cez server, tak zakázaný neviem, vchod. asi Killer nie. Slovakia to je. To môžu Inak iba vrahovia. za mnou išiel Ahmed. Tento, Či je čo zakázaný streamuje, vchod? tak to je jeho. To je zakázaný vchod, ja som bol hore na Tam, fontáne. áno, Jeho vychádzal z toho server. zakázaného vchodu. kde Aj sa som nemôžeš som dostať, keď na zabíjať. Tronsku Saru som išiel. Je to Killer Slovakia. Cháni, videl som ho, ako odtiaľ vychádzal. Preto Tak som voltujeme. išiel k reportu, lebo som to nevedel nájsť. Jasné, dajte mi na to grafy. Grafy je fejkový, podľa mňa. Pravo je Dodo, nie? Nevyprávaj mi, že je Dodo. Tuto, jak to má Grof Giovanni. To nemôže byť. Ale mal 7,9 hodnotenie. Čo ja vlastne hrám? Jaj. Ja vôbec neviem, čo tu mám robiť. Absolutne. Čo tam mám poukladať? Tie kachličky nejako? A kde je tá tretia? Či? Čo mám robiť? Piči som. Díky. Ja som hneď utekal tomu reportu len, že ty Ja som si ani neuvedomil, že... Tu máš napísaný Grof To som sa len Giovanni. napapal, ďakujem. Giovanni, tu je ten čierny. Čo ja? Ja tiež neviem na spamäť. Tak ja som Vítam, ako je, zajebal od Ahmeda, co hovno robil. Nič, chalanisko sa ma pýta, že ako sa voláš na Twitchi, vieš, u mňa v čete. Ja, však som tam zabil niekoho. No však takto, jak to tu máš Grof Giovanni, ale bez tej izby. No čo, hráme ďalej? No, poďme ešte jednu. Ja dám tiež už poslednú a pôjdem aj ja. Streamuješ, nie? Teraz. Jasné, streamujem, som live, jasné. Ale on nie je na Kiku, to je ten rozdiel, on je na Ja som na Twitchi. Twitchi. Ja som na Twitchi momentálne. Ja som bol na Kiku v určitom období, ale ešte som odtiaľ. Už to nie je ready. Už sme v hre, kamo. Musím sa ho spýtať, či môžeš, to nie je len tak, že ja ti pošlem kód. Vieš, že je to neslušné. Čo? Ja, že niečo normálne riešiť, ja neviem pičoviny. Ja to jebem. Kto je šerif? Neviem, je tu šerif? Ale na Twitchi streamuje.
Halus. Prečo ti to... Ja mám to asi myslel, že píšeš, že Dicky, vieš? Preto ti to zbazalo. Už si ho našiel? Čak pre mňa, za mňa ma môžeš nahradiť, lebo však ja pôjdem spať po tejto hre. A ty si nie na tej dovolenke, kámo? Čau. Nezabijaj ma. Nezabijaj ma, takéž. Čo sa stalo? Husy víťazia? Ja som to vedel, že si to ty. Ja som to vedel. Prišiel si dnes? Troška, ja sa spýtam. Ja som väčšinu hry nehral, lebo ja som musel ďakovať na Dorec chalani. Dáme ešte jednu, keď to bolo také rýchle. Môžeme. A jedna chalaniesko sa pýta, či sa môže pripojiť odo mňa z chatu. Dobre, tak počkaj, ja ti to skopčím. Ja to nehrám, to ja nehrám od Thunder. Môžem s vami? Ja som ho podozrieval. Vlado, Vy ma môžeš, furt pýtam ťa na podozrievate. Automaticky zabíjať Mirka. Jasne, áno, spamkilluj si na mňa, ty čurák. Spamkilluj si na mňa, ty čurák. Spamkillery, takýchto milujem. Dobre, máš to tam. Tak chvíľku počkáme na neho. Na chalaniska. Máme na to. Messi, náš 5. 4, Som back chalani, ja som iba 3, mutnutý, prepáčte. 2. Čo ešte tu nie si? Počkajte, ja sa mutujem. Počkáme na toho jedného ešte, nech sa pripojí. Ja som dnes prišiel z dovolenky. Počkáme na toho Vlada, nech sa pripojí. Veď to je ten od teba vlastne. Asi áno. No len musíme počkať na neho. Nech sa pripojí. Ešte jeden. Ale Vlado, oplatí sa ti pripájať na poslednú hru? Tak už nech sa hlavne pripája. Lebo má to už 2 hry prosí, vieš, tak som hovoril, že musí sa teba spýtať, ale tak... Bol som len raz kill, ak si husa. Ja som bol 2-krát. A dokonca raz ako killer som zabil iného killera, lebo som jebli. Mirek bol najviac killer. Mirek to má každú hru toho killera. To ho kiknite. Aspoň jedna hra, to stačí? No však poď. Tu máš ten kód a pripoj sa. A ja som mu dal ten kód, čo robí toľko? No však ale nech nepíše do toho, nech sa pripojí. robí? Ricky. Ďakujem. Ricky? Máš ma zapnutého? Aha. Nemáš? Ja Tak som to- zapnutý, ja som zapnutý. Takto nenazbieraš bodíky. Ale ty si zapnutý? To si mohol povedať. Hej, som live. To je prvý. On nepovie normálne, že Vidím, že už je zapnutý. tu. Dobre, daj Messi Pepsi 301, čo ti jebe? To je meno. Nazdar. Ahoj. Čaute chalani. Dobre, dajte ready a ideme. Sekundečku. Čau, Marko. Ahoj. Marko, ready. Je. Húska. To pozriem. Jak sa robí toto? Čo sa stalo? Dobre, Nie. Starky chodil za mnou, veľmi Však, podozrivo. a však som len chodil za tebou. Jasné. Veď to... Veď to... Dobre, voľme ho, treba na pocity, voľme ho, ide. Koho? Jasné. Treba. A za čo? Alebo Giovanniho. No, ináč, Pice vyvievaný kokot, áno, vyvievaný. Jeho skôr, on je príliš Jeho podozrivejší.
Kokot, Ale ja to som vás je pri ani akože nevidel, dosť- ja sa tu dosť už- rozprávam normálne s mojou top donatorkou tohto Ale streamu, vy no, kokoti, Hej, reálne. no. Dobre. Je to Ja on, To som vieš, len komu si behal, hovor, jasné. to vieš, Ja komu nemôžem- si hovor, jasné. Inak, Počúvajte, áno. je to posledná hra, vy zmrdí. Je to posledná hra, ak ma kiknete, tak si ma neprajte, vy kokoti. vy jebáni. Dobre. Mirka, niekto. Hej! Hej, jak ma kiknete, vy zmrdí, normálne, tak ja vás normálne radom každého vyšticujem za ofinu. Škoda. Vy ste jebnutí, hej, chalani, reálne. Nech sa páči, pane Don Dobre, Marcusino, ďakujem ti. ďalšie Ja som v kolo. pohode. Aj, bože. Jebaný kokot. Zabil som ho, som šerif. Reálne som Ok. šerif. Zabil som vraha. Dobre, a máme ho teraz nahlásiť, či ako to funguje? Nie. Môžeme sa na ňo vyhodiť, že ty kokot špinavý. Aha. To je jeden. Čo? Reálne som zabil vraha, chalani. Ja som šerif, jak ma... Ne, ja mu verím, on ma mohol zajebať a nezajebal ma. Ja teraz kľudne niekoho zabijem. Čo? Nezabijem nikoho. Nezabijem ma! Mirek chodí s tým Ahmadom. Okay. Ricky je mŕtvý. Našel som mŕtvolu pri fontáne. Keže, Mirek je mŕtvý. A kto to rozprával? Killer Kto sa- Slovakia. Kto sme boli dole? Dobrý, No, ja Ahmed chodil s Mirkom. Celú dobu som ich videl v porte. Hej. Hej, on bol so mnou. Ja som bol s Giovannim. A ja som vás stretol. Ja som ti povedal, čo som. Že prečo som to urobil. No a... Neviem, no. To ešte bol s nami. Hej, ja som bol pri fontáne, ja som bol to je na Ahmed. To ja je som bol Ahmed. naľavo. Chlapci, Ty to je blbec. Ahmed. Vybavené. To je Je to To vybavené. je Ahmed. Ty vandrák Kámo, vyjebaný. To je máš to za to... Giovanni zase. Počúvaj ma, No, ty si... Vy ste tak bubušky, vy ste tak sprostí. Ja už presne, prečo ty Vy ste tak mimo. On je Perika, on je tento. Ježiš, vy tiež. Dodo. Nebude, dúfam. On bude Dodo. Mhm. Nie, nebol. Ahoj. Dobre. Čau. Marko, Áno? čo si dneska jedol? Panenku so zemákmi. Uži si hlavne dovolenku, nech sa ti nič nestane. Dávaj si pozor, Profi, máš prosím ťa, na jeden ceste. pokus. A však ja mám až za mesiac dovolenku. Prosím? Že ja mám až za mesiac dovolenku, čo mi hovorí? Poznáš priamo pri My sme iba práci. štyria? Piati sme. Neviem. Čo Aha, ti jebe? čo? Mňa jevne. Čo ti jebe? A mal si dobre, že? Ale ja som Filip, toho ty Rickyho si- trafil. Ty si Ty zabil si toho trafil jediného. niekoho. Toho Ja som jediného, zabil čo to- tam ostával. Profi, ty si idiot. Odpadol Ty si som. zabil vlastného. Ježišmarja, ty si... Jedinú hus, čo tam bola medzi všetkými, si zabil. No, Ja Traitor. do tej Ty plavásce, sú ja to traitor. uskrtím. Chlapci, Už ja som končíme najlepší. teda? Ja by Ešte som jedna dal- hra. Dobre, Tak dobre, no. Lebo toto bolo... Rýchly Chlapci, Bolo to akože rýchle. Sorry, ale že som toho Rickyho hen tak trafil, to mi dáme vyhul kokot. Mm. Keď si šťastný, tieskaj rukami. Chceš radu? Čo? Že či chceš radu? Nie. Nechceš? Dobre. Ja som pokašľal. A ja. Ježiš, do... Dobre, čau. Čau.
Grofy. Ja som bol Dobre, so Starkým pánovia. a s Rikým. Kamaráde, ja som bol s Rikým a so Starkým. Ja neviem, ako... Pánovia, bol Tak som je to buď Ricky alebo Grof. Toto je, chlapci, toto je self-report. A bol Toto tam je Grofy. self-report. A Nie, zajebal ani ho koľko. predo mnou. Počúvaj ma, reálne, toto je pomsta za predošlú hru. Ja som bol s Rikým a so Starkým. Obidvaja vám to potvrdia, že som s nimi bol. Som, no. Potom si A nečakal som, že... Nečakal som, že budú obaja. Toto bol self-report, ja som bol so Starkým a s Rikým, to bol Killer Slovakia. Toto Dobre, je dajte self-report mňa, jak ale- piča. Dobrý, ale hovorím, že to je Grofy. Slovakia. Dobre mrdnutý Šut? na hlavu. Aká Slovakia? Kokoti. Dobre. Čo? Hello. Čau. Počkaj, tu mám task. To som že robil. Ach. Toto vôbec neviem, ako sa robí ináč. Kde a čo. To je vedie, na koho si dávať pozor. Už keď som mu dal follow. Ach. Určite budú všetci mŕtvi už. 100%. Niekto to obnovil. Možno, že cez tasky by som to vedel vyhrať. Poďte dole. Jebenci. No, takže našiel som mŕtvolu v tréningovej ihrisko. A neviem, či sa mi to zdalo, alebo či to je tak. A zase mi tam bol killer. Ja neviem. A zase mi tam bol killer v Slovácku. Rickyho si tam nevidel? Čo? Rickyho si tam nevidel? Možno to bol Ricky. Ja som tam probral Ja som behal medzi predsienou a tréninskou miestnosťou a tým oltáru som behal. Hor a fontána. Som behal hore naspäť. Ja čakal som si tam nikto dojde. Zase zabíjal. No neviem, lebo ja som takého videl tam v tej miestnosti, čo je vedľa. Kámo, jeho mikrofón, čo tam telka mu hrá, neviem čo sa tam hrajú deti, ty kokos ešte za ním a padnem. Marko? Yes? Hovor. Koho z neho vyhodili vlastne? Neviem. Počkej, idem po otázkoch, čiže hore. Čo si sa chcel pýtať? Čo si myslel o tom, že... Čakaj. No. Čo ti vole? Čo tam robiť? Ten kruh robíš? Tie kruhy? Taká veľká mapa. Čo si robil za otázky? Neviem. Ricky je podozrivý podľa mňa. Nevieš, ako sa robí rybačenie? Ja som na to nikdy neprišiel. Ja som bol tuto som bol, ale ma zabil. Nie, ja som fakt myslel, že to je Ricky. Piče vyjebanej. A ja som... Kto vie, či ho to napadne? Takže... Našiel som mŕtvolu pri fontáne a bežal som z Trona Sala a ako som bežal tej Jaj, už fontáne, viem tak som prečo. stretol po ceste Rickyho. Je na Išiel imutátor. sprava. Takže myslíš, že to je Ricky? Alebo... Ja to určite nie som. Asi hej.
Ja to určite nie som. A ty si... Brána. Tá brána, čo vedia aktivovať killery, to je tá v tej trónnej sále, či kde je brána? Kokotiny sleepy, to je na čo to je dobré? Neviem. No lebo niekto použil portál a keď som došiel, bol tam Messi a Messi už bol pri druhej vražde. Aha. A keď ja som nič nevidel a zrazu sa rozvidelo, tak tam Messi stal v rohu proste, kúkal. Na čo vysvetlili kokotiny celý čas? No jasné. Inak ja som bol hus. Ja som bol imitátor. To je čo? No, že killer... Nakoniec. Najdo, že killer. A Sarky, ty si bol čo? Ja som bol killer. Chlapci moji. Ja. Ja to som vypínam. Messi, ty si najväčší idiot roka. Ale že ma zabil hneď prvú hru. Čavo má normálne 13 rokov a ty si najväčší idiot roka. Ja mám 28, ale okej. Ale hovorím, že Messi. Že Messi má tak zhruba, no. No, však. No. Dobre chalani, ďakujem vám veľmi pekne za hry, ja vám prajem dobrú noc. Dobrú noc. Budete mať chuť. Jovan. A nechcete hrať ďalej? Nie. Zmeníme. Majte sa chalani, ahojte, čaute. Čauko. Alebo... Nie. Odpadnem. Na základe hlasu. Počul som to na základe hlasu, že si malé uško. No dobre, ja si myslím, že to tu môžeme pomaličky opustiť a že to tu môžeme livnúť, že ja to tu posuniem. Tento streamec ďalej. Komu hodíme raid, chat? Komu by sme hodili raid? Čo vy na to? Koľko to má byť? 8? Poďme War Thunder na budúce? Jebe, nie? Čo tak smrdí? Sci-fi... Alebo počkaj, Sci-fi-mír. Dobre, chat, ja sa s vami lúčim, ja vám prajem dobrú noc, ja som vám veľmi vďačný za dnešný stream, akože zabavil som sa po veľmi dlhej dobe, akože bolo to tu fakt výborné. Chat, ja vám prajem dobrú noc, majte sa, chat. Toho som si vždy chcel zahrať a teraz je v prémii. Čau Don Markusino, ideš niekam na Discord alebo už nejdeš hrať? Ideš spať? Inak čo hovoríš na môj overlay pekný? Čo som si spravil? Inak ten chat by som tiež mohol asi posunúť. Čo ja viem? Chcel som tam niečo takéto, no. Ale už to nechám tak, nebudem sa v tom viacej rýpať. Len ten chat si musím posunúť ešte, lebo... Prečo môj emote? Počkej. Jak uvidím ten názov? Ja to nevidím. OBS? Na mne ho ukazuje normálne v OBS-ku. Mám chat v OBS-ku.
počkať. Počkaj, ja to skúsim spraviť Oh.